Dnes nebudeme cvičiť, ale piecť laječné mafiny z celozrnnej špaldovej múky a čerešňami. Poď! Poď, kameraman, poď! Takže 250 gramov celozrnej špaldovej múky, 150 gramov trstinového cukru, sezónne ovocie, máme čerešničky, vykôstkované, kypriaci prášok do pečiva, 2 vajíčka, noášské orechy, najlepšie pekné polovičky, štipka soli, mliečko a 2 deci vína. Tie pekné polovičky sú tu 3-krát. Takže postup. Zmiešame si múku. Jeden prášok do pečiva celý. A štipka soli. Ešte trošku. Dobre. Zamiešame. A postupne pridávame ostatné. Takže cukor. Dve vajíčka, celé. Môžeme dať tie čerešne, inak super sú aj čučoriedky, alebo keď nemáte nič iné, len jablčka, tak na kocky, ale nezabudnite na škoricu. Tá sa k ním hodí. Takže akékoľvek sezónne. Budú šťavnaté potom tie mafinky. Takže celú masu poriadne zamiešame. Keď máte jahody alebo čučoriedky, tak môžete niektoré rozpučiť a niektoré ponechať. Takže keď je také hustejšie, tak mliečko. Môžete dať aj mandlové alebo sojové, keď máte problémy s kráľovskými výrobkami. Spraviť tú istú službičku. Takže to cesto by malo byť také vláčne do košíčkov. Ešte trošku. Tie vlášské oriešky potom budeme dávať do tých košíčkov. A keď máte mleté, tak môžete do cesta primiešať mleté a 150 gramov. Takže dá sa ten recept variovať podľa toho, čo máte doma, alebo čo majú v obchode. Tak, no to už bude fajn. Teraz ešte poriadne. To by malo byť také polovláčne, nie veľmi riedke, nie veľmi husté. Myslím, že bude aj fajn. No dobre. Takže košíčky. Naplníme ich do polovičky cestom. Ešte jednu. Asi by sme mali niečo rozprávať popri tom, že? Slavka, na koľko porcií, alebo na koľko košíkov vyjde toto množstvo? Asi 15, podľa toho, aká je hustota cesta. Takže, alebo veľkosť ovocia napríklad, lebo čím je väčší kúsok toho ovocia, tak tým menej košičkov zaplníme. A len do 2/3 košička, že? Zatiaľ len polovicu, lebo chcem tam vkladať tie vlášské. Ja. Tú celú polovičku, to bude také zdravé prekvapko vo vnútri a potom doplníme, tak asi do 3/4 presne, lebo oni sa ešte nadvihnú v trúbe, inak, alebo v rúre. Rúru predhrejeme na 180 stupňov. Si medzi tým, aby nás to nezdržiavalo potom.
tam som dala menej. Tak, a teraz tie oriešky. Takže. To máš domáce? Domáce. Môžu byť aj mandle, kto má celé mandle doma, akékoľvek orechy. Tak, a teraz doplníme do tej 3 štvrtky. Potom papať na raňajovčky. Máte to komplexné sacharidy, takže žiadna večera. Alebo mlska. A na obed ešte môžeme? Že po obede ako dezert? Na obed sa papajú iné veci zase. A ako dezert? Ako dezert nie. No teda. Tak je to teda. Ráno ku káve. Môžete ich aj ozdobiť potom na záver všelijakými hviezdičkami. Ja to moc nemám rada. A neopomôžte si to cukriť. Práškovým cukrom. Potom ešte na jednu dávku, v jednej dávke vidla, ale nie celý plech, ale zopár, takže no, plus minus to vychádza tých 15. No dobre, takže ideme do rúry. No, pečíme 20 minút. Takže je 47 plus 20 a potom vyberieme a prihlásime sa opäť. A ešte vínko sme zabudli. No a teraz, keď už je kocúr v trúbe predsa, tak na zdravie, na vás live gymáci. A tešíme sa opäť.